to je taká tá úprimná láska, ktorá vznikla úplne v mladom veku, kedy tie lásky sú také, že... Áno, buď alebo. Nie je to úplne 100% vždy. V ich prípade to bolo 100%. So don't stick with the small things. Most important to be loved and be in love. Ivan, máš dobré a nevinútené rozhodnutie vziať si za ženu túto Nicole, ktorú pri sebe vidíš? Bude to jízda. Bude to jízda! Три, два, jedna. Som rada, že som chytila tú kyticu a do roka a do dňa.